Preboha, pani ministerka, preboha. Poslankyňa, aká je aktuálna efektívna daňová sadzba pri výbere DPH? Povedzte mi. Viete? Mne kladie odpovede pán moderátor. Viete, Nech sa páči. Nech sa páči. Predsedníčka vlády, povedzte mi, na rok 2021 ste si schvaľovali rodičovský príspevok v akej výške? Lebo ja si nepamätám, vy ste si schvaľovali rodičák. No dokončite, pán Fico. No Ja vám nepýtal, potom potrebujem to pomôcť, lebo neviem. Ja vám potom, nech sa páči. Nie, počkajte, však ste vo vláde, preboha, pýtam sa, ste schvaľovali na rok 2021 rodičovský príspevok, aký je, koľko ste schválili? Dokončite otázky, dáva pán moderátor. Nech sa páči. Počkajte, to je nejaký problém ešte raz. Ja nemám deti, ja to neviem zodpovedať túto otázku, pravdu povediac. Tak pani ministerka, Ale ste vo vláde, ja sa vás pýtam na aktuálnu sumu rodičovského príspevku na rok 2021. Koľko je, mi to povedzte, to je také tajomstvo? No, dokončite, pán Fico. Otázky dáva pán moderátor. Dobre, tak idem som, bolo jasné, pretože jasne, že netuší. Samozrejme. Či sa už pani Remišová doučila výšky základných sadzieb, ako napríklad DPH? Tak, neviem, ja mám v hlave musím držať dosť čísel z eurofondov, takže hádam mi diváci odpustia. Takže aká je to DPHčka? Pán Kovačič, na budúce, keď budete robiť vedomostný kvíz, môžete ma zavolať, ale teraz... Neviete? Nebudem vám odpovedať ani teraz, ani na budúce. Ďakujem. V roku 2019, pani Remišová, koľko sme mali výdavky štátneho rozpočtu? Povedzte mi, cirka. No povedzte. Ja vám vidíte, potom, zase neviete. Dobre. Ja vám potom Keď položím ma teda druhú skúšate, otázku. tak budem skúšať. Okolo 18 miliard. A koľko ste si navrhli v tomto novom rozpočte, pani Remišová? Povedzte mi, koľko budú výdavky v tomto vašom novom rozpočte? No koľko? Povedzte, čo chcete povedať, pán Kamenický, a potom spojíme k meritu veci. 27 miliard. Plán obnovy bol v medzirezortnom pripomienkovom konaní. Koľko pripomienok ste dali? 0. A jak ste nám to neposlali, čo my máme s medzirezortným pripomienkonaním? Preboha, pani ministerka, preboha. Pán poslanec, čo má opozícia? Prosím, vy to vysvetlite ešte raz, no tak to si teraz chcem vypočuť. Pán poslanec, čo má s medzirezortným pripomienkovým konaním opozícia? Veď medzirezortné znamená, že medzi rezortami vlády. Je ministerstvo opozície nejaké? Keby bolo ministerstvo opozície zriadené, tak mi to pošlite, ja budem veľmi rád, ja vám to pošlem pripomienky, že už netarajte. Viete veľmi dobre, že to je absolútne normálna politická práca. Darmo sa tu. Medzirezortné pripomienkovým konaním. Čiže podporíte možno pripomienkovom konaní. Zriate ministerstvo opozície a my vám to tam radi dáme.